Džukiki. Kámo. Sme tu. Vítam vás. Dneska je to ten krokodil, ktorého sme si slúbili. A mám takú, že favorite color na neho. A to je, že absolútne čisto biely. Takže a som si to neuložil, lebo som postihnutý. Ale to nevadí. Zrobíme ho. Počkaj, tu som mal červenú, tu si pamätám. Teď vysvetlím. Brightness dolu, toto tiež dolu. Úplne dolu. Nie. O, tak toto nie. Hopla. Hopla. Brightness je čo najvyššie. Očka môžu zostať, ale čekuj to, hej. Čekuj to. To je zabijak, toto. To by si sám neveril. Dáme si confirm. A môžeme, no počkaj, a kde to začneme? East Lake, to je tu také jazero, tu sa to, zle ukazuje sa to tu, ale to je jazero niekde, neviem ani kde. Potom tu vidím, že keď prejdeš cez tú priehradu, tak tu je taká riečna, veľká riečna tu je taká. Takže by sme mohli ísť na tú riečnu a tam by sme mohli skúsiť žiť. North Lake, to je tu. A aj tu je riečna, ale tu je zlá riečna celkom. A tu nevidím nič. To asi iba to more, čo je tu. Ale skúsime ísť teda sem a prejsť cez tú priehradu sem dolu a ísť cez riečnu. Ukáž ma. Fuj, to je nechutné. Sme na tej vrchnej strane. A pokiaľ ste videli minulé video, ja mám tendenciu sa pozrieť tam, lebo tam mám BS-ko, ale budem si to musieť, sa naučiť pozerať hore. Že pokiaľ ste videli video minulé, tak viete, že som vravel, že za krokodíla som sa snažil dostať dolu, ale že som kapal na to, že som spadol z výšky, lebo som debil a išiel som z druhej strany. Pretože som to dropol, že... Počkaj, ale ja si pre istotu začichám, že či tu niekde necítim meso alebo niečo. Nie, takže ideme. O, a počkaj, ale tu vidím ryby. Takže potapáme. Zatiaľ nezabudni plesknúť odber a like, lebo krokodil tez je. Urobí, že... No... Jo, tu sú tie ryby, že? Tu sú rybky. Ryba. Alebo to, čo tu skáče teda? Keď nie ryby, čo to tu skáče, keď nie ryby? Aha. Toto není bugnuté. O, kamo. Som najlepší, som na chytil rybu za letu. Dáme do huby. A ideme teda skúsiť prejsť tú prehradu. Sedím zrbetý nad tým celkom, počkaj. Treba si dať perk rovno. A môžeme ísť, počkať, cestovať. Šprinty. Mne sa zdá, že mne sa znižuje, že max speed, aký môžem dosiahnuť. Že čím som väčší, lebo kamo tu môžeš za to krokodíla mať aj 8 tón, chápeš? Keď sa vyžerieš jak tatko od Peppa Pig. To je že neskutočné vláčo. Skúsim začichať. Iba voda, no. Každopádne, videl som, že nejaké pozritia tie videjka majú, takže ďakujem ti veľmi pekne. Ale môžeš mi napísať komentárik.
hej, aby sa to trošku že boostlo. Že napríklad čo sa ti ľúbilo, alebo že čo by si mal urobiť, aby bolo lepšie videjko. Ja si to iba pocením. A samozrejme, že ak mi tam budeš písať, že som jebnutý kokotko, tak asi akože OK, lebo je to pravda väčšinou, ale čo narobíš? Proste buď slušný. Ui. Yes. Ui. Mňa by zaujímalo, že či ma zabije pád z výšky, aj keď pôjdem do vody. Nebudem greedy. Mohol som to skúsiť stade to, ale poviem si, že aha, pozri, však tam je normálne, že plážna. A poputujeme do riečných riek. Ale ja tak strašne cítim, že ma tu nejaký dinosaurus úplne, že zožere zaživa. Ale že extrémne. Extrémne ma zje. Že... No aha, pozraj. Pláže tu nejaké sú. Minule sme tu nenašli korytnačku, takže dúfam, že... Hopla. Žijem. Takže pohodka. Píra paparapa. Asi neviem držať dvojtové. Čo je to? Budem držať dvojtové, som zvedavý. To boli stromy asi, že? Nevidím tu nič, čo by sa dalo jesť. No, takže v tom prípade... Kade boli tie rieky, nevadí, však kúknem. Zdá sa mi, že stále rovno. Kto to spieval? Dory. Ježiš. Ja som tú rybu tak nemal rád, bože. Bola opäť otravná. Ale že extrémne. Paraparapírapaparapam. To mi inak nehovor. Prečo si modrý? Oho. Dyk. Švihni. Toho dopadne... Aha. Lietajúci dinosaurus. Ja som ho stratil, to je chuj. Iba 6% mám. Čichám, čo čichám? Hovno čichám. A neviem plávať ani pod vodou, lebo sa mi to neoplatí. Tam ho vidím. To mi nevrav, že zas zapadá slnko a keď to zapnem, tak musí byť noc. Inak rozmýšľam, trebalo by prepnúť na anglickú klávesnicu, lebo minule, keď som sa snažil o prepnutie na anglickej klávesnici, tak akože mohol som mať kamarátov,
ale nemal som prepnutú anglickú klávesnicu a nemal som ich preto asi, no, čo ti poviem. Takže keby tu stretneme nejakého family friendly krokodíla, čo sa stáva asi že raz za život, to kámo, keby si vieš predstaviť, koľkokrát sa mi stalo, že som proste napísal do chatu, že čauko, je tu niekto? Že, čau, ja som tu. Koľko máš percent na growte? Čakaj, ja mám teraz 7, nie? On napísal, že 10, 14, 11. Že OK, chceš urobiť grupu? A že jasné, tu príď pri takú veľkú skalu a úplne taký mastodon obrovský 8-tonový ma zjedol, že na jeden šup. Akože ja som to začal potom robiť tiež, ale tak sa hrá táto hra, no. Za krokodíla, že musíš byť zmrt najväčší. Ale vždycky to bolo v jazere. Z tých štartovných. Takže moja teória znie, že ty sa musíš jak balerínka sa proste nalútiť a nažrať vo veľkých riekach, že proste, že nažrať a vyrásť poriadne. A potom dojdeš do tých oných spawn lokácií a tam šikanuješ všetky malé krokodíly. Lebo si to môžeš dovoliť. Ja som raz tak išiel dať 1v1 s jedným mastodontom, keď som mal nejak 34%. A on mal so sebou kamoša krpatého a ja som na ňo zomrel. Na normálne, že growth 4 krokodíla, chápeš? Som to počul. Zlé tlačítko. Čichám. Copak čichám. Nic nevyčichám. Počkaj, toto čo je? To není žaba? Nie, to je iba obyčajný kameň. Jau, z tohto máš fest bolí hlava. O! To je živé? Hento. O môj bože, to je prasa. Peppa Pig, poď sa napiť. Ja ti neublížim, ja ťa poškrapkám. Kam zdrháš, ty mrtka? No, to tu bolo, že jediné jedlo, čo som doteraz videl. Ale môžeme si na ho vyskúšať počkať. Kámo, v takýchto krásne čistej priezračnej vode som jak červená lalia v bielých tulipánoch. Akurát, že je to presne opačne, lebo ja som biely. To znelo dosť rasisticky. Vyzerá to tu na nejakú zátoku. Hodím resty, lebo nemám sa... Oho, a piť treba. Ale toto asi je morská voda, to nemôžem piť. Nie som si tým úplne istý. Pridávam mi to vodu, alebo ma to otrávi? Ani neviem, či pijem. Trošku dobugovaná hra to je. Niekedy.
Pánové a dámové, však normálne sa napí. Jakže water too slow. No. Holdujem E. Stále to E držím, by the way. To je piješ? Get out! Imagine zdochnúť na smet. Keď si v oceáne, chápeš? No mne je zle. Mne prísam piču zle normálne z tejto hry. Chcel by to niečo iné zahrať. Však lebo kámo, toto je taká somálska somarina. Pí tú skurvenú vodu, prosím ťa. Absolútna cinema. Sa iba práve teraz seba pýtam, či som reálne zabil, že 16 minút z videa tým, že sa tu plávam a kecám. A zomriem na vodu. Dobre, to je ešte ok. Skúsim doplávať do nejakej viac safe zóny, nejakej riečnej. No, možno sa to vylepší. Ok, stále žltá. Makaj, plávaj, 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 stále plávaj, stále plávaj, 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 stále plávaj. Temporary. Stále plávaj, stále plávaj. Teraz bež, teraz bež. A teraz pí vodu. Pí. Asi ty už dilino. Viem, že si dino. Ale ty si úplný dilino k tomu. A možno ja, lebo som si pomýlil strany. A nemal som ísť hentam najprv, ale sem. Tu vyzerá ako, že to je rieka, ktorá putuje ďalej. Skúsim sa napiť potom v tej rieke, ak to prežijem dovtedy. Ukáž mi to. Mohol by som to dovtedy prežiť. Kapitáne, sledujem to tam, ale nič tam nevidím. Dažďovky. No makej, makej. Som dehydrovaný, očividne. Neviem, čo to slovo znamená, ale tipujem. Tipujem správne, dúfam. Daj mi vedieť v komentári. Za ten čas, čo tu takto krásne, že plávame, by si mohol hodiť, že odber like napríklad, lebo nebude dehydrovaný môj krokodíl, ale ty, zajtra. A odpadneš. Vieš, ak to viem? Sám Dilino mi to povedal.
Zase začína noc, no mne je zle. Idem niečo aktivujem, nie. O, už je to oranžovo. Už... Mi dochádza čas. O, šaka. Stále oranžová. Plávaj, plávaj, stále plávaj, stále plávaj, stále plávaj. Žij, prosím. Keby sa tie videá že striehajú a nebol by som lenivý bastard, tak to stihnem viac. Ale mne sa nechce. 20 minút z videa ešte sme nič neurobili a zatiaľ tu iba že kričím poriadne. A myslíš, že by si sa mohol napiť tu? Skús to. Šešelou. Neviem, čo som našiel. Že znečistená, alebo čo s ňou je? Čo si musím ešte vybrať aj, že miesto, kde budem piť, aby náhodou nedostal bacile. Chcem vidieť dinosaura, ktorý keď bude smedný, tak si povie, že tu v tejto vode vidím túto baktériu, takže tu nemôžem piť. Musím ísť tam o 40 km viac do riti. Je normálne. Neviem, či náhodou blízko tomu vodopadu nie je čistá voda, ale čo ja viem. Stále oranžová. No, dúfam, že stínem zajsť tak ďalej, kým to bude červené. Around the world, around the world. A tu by sa mohol vedieť napiť. Tuto vyzerá relatívne čisto. No poďme. Amo. Babky po mŕtvici sú na maratóne rýchlejšie ako ty. Nie, není to čisté dosť, že? Prosím, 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 no nejdeš, na chuju mi vylez. Najviac vyberavý krokodil ever. Čo si blázen? A zas toto. Jak môžeš to... Márie, Terez je dehydrovaný. Keď reálne plávaš vo vode, chápeš, ty sa môžeš zastaviť hoci kedy chceš a vypiť vodu, len ty si proste bastard vyberavý, že? A počkaj, ale tu pijem túto takto z týchto rohov. Skúsim túto vyzerá, že byť to čisté. Prosím, kámo, reálne ja nechcem skápať na vodu, čo si blázon. To bol krokodil, dámy a páni, ale nie. No, tento je celkom pekný, ukáž mi, no, môže byť. Skúsime byť, že friendly, very, family. Aha, yes, to je až pod tým vodopádom. Však sa mi to rovno nebuglo, že? Však, že nie. Odraz je tma, takže by sa nemuselo. Viem, že tu bola taká stádo rýb, tu bývalo.
Ale až o 20%, fíha. Som vyčekol. Istého času sa tu premávali taká... Chcel som povedať, že krdeľ rýb, hej, ale potom som si uvedomil. Takže stádo, ale nie. Viete mi inak... Dobre, ja sa nepoviem. Napíš mi do komentáru, ako to má byť správne. Ak si sa dostal až sem po 25 minútach holého ničoho. To ma zabíja reálne. Ej, počkaj, čo je toto? Nechcem byť kár, ale počul som niečo, čo sa mi nelúbilo. Také podvodné, že... To je kvetina. To pre môj. Čisto teoreticky. Necítim tu žiadne jedlo. Nie, a počkaj. To sa mi nedá piť, ešte sa mi nedá piť. Ešte, no, ako, nie som smedný zrazu. No akože som sa teraz spawnol, takže by som ani nemusel byť, hej, ale... Uvidíme. Teraz bude problém asi to jedlo, no. Akože aká je noc, no, ešte nie je taká hrozná. Čo tu lietalo? Ja neviem. Chcel by som si zahrať nejakú inú hru, takže na konci videa sa dozvieš finálnu otázku. Takže hlavne nepreskakuj, nebuď zmrt a nepreskakuj to. Krásne si to dopozeraj, môj nádherný otravný hlas a tento gameplay si užiješ na plné obrátky. Ak nie, tak ťa normálne, že priviažem o stoličku a budeš to pozerať. Tak by sa mali pestovať diváci. Toto je jedlo? To asi akože není, že? V mojich očiach to vyzeralo ako zajac. Nechaj ma. Ja som si až teraz uvedomil, že hrám v dobe dinosaurov, jak to mohol byť doriti zajac. Tohle je môj kokotizmus. Rád ťa s ním zoznámim. Keď dáš odber, samozrejme. Inak myslím Elos. Ale hej, ale nie. Srandujem. Teraz tu bude niečo na jedenie? Akože som celkom hladný. Hladný krokodíl som. Mne by zaujímalo, že čo majú všetky servery, že spoločný čas. Alebo ja mám iba fucking šťastie. Nevezme seru tieto lietajúce, ani neviem čo to je v tej vode. To vyzerajú ako ryby. A není sú. Proč to nie sú, no. Toto je nočné videnie, hej. Tak ja si potom poprosím nočné videnie Ultra Pro Max Giga Super, hej. Výborne. Hej, poď sem.
Vlesi tam, vlesi tam, vlesi tam. Môžeme už zabiť. Trvá mi to jak lačnému srať. Joj, jaký blesk. Páči sa mi štýl, akým pláva. Skúsim ho hrísť takto, že do nôh. A neviem, či ho ani neviem, že či ho triafam vôbec. Yes! Tak predsa sa len niekam dostávame. Abadabadira paparapa. Vira paparapa. Abadabira paparapa. Opla, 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 opla. No. Krásneho jelenia sme si tu ulovili. Stalo ma to, že reálne všetko. A teraz sa ide rásť. To bude zase, že je možno dvojdielové video. Arapadapira paparapa. Rapaparapa. Armanina mana mana. Rapaparapa. No poďme. Spúcuj ho poriadne. Jo. Ešte nemám full hunger. Až teraz. Ešte nemám. Braško, ja som asi že studňa. Ja neviem, kam to mizne. Ukáž mi ten growth na... Už na 7% som zabil, že fucking jelenia. Jaj, ňam. Som zvedavý, že či teraz, keď takto prejdem cez toho jelenia, lebo táto hra vôbec není pokazená ani trošku. A budem držať Ečko, že či budem náhodou piť. No jasné, že pijem. Jasné, že pijem. Predtým sa... Napíš mi do komentáru, že prečo som nemohol napiť sa. Ale až potom, ako mi dáš odber... Aj, ale nie. Teda áno, ale tak už som s tým otravný. Kámo, unáša ma voda. Unáša ma voda. Né. Dobre. Aham. Ňam. Žer. Povedz za to. Dopredu. Znova hovorím, táto hra je multiplayer, takže ak ju niekto má, alebo chcel by si ju silou mocou so mnou zahrať, ja si veľmi rád zahrám. Nech mi napíš na Instagram, ktorý je v popise. No, není v popise, nemôžem dávať, ale keď si otvoríš môj YouTube ako profil, tak vieš ho tam nájsť. Takže kľudne mi môžeš hodiť, že follow na Instagram a napísať mi, že čauko Braško,
chcel by som si s tebou zahrať, že The Isle. Mám to stiahnuté a ja že let's go, rovno natočíme video spolu. Mám to neviem. Ale určite by som si s niekým zahral veľmi rád. Najradšej by som bol, keby to boli že krokodíly, lebo tam keď máte dvoch mastodontov poriadnych, není šanca. To moje nové, že hra na x miliard hodín. Z nejakého dôvodu to v kuse môžem žrať. Kam to mizne? A čo je vlastne jeleň zač? To mi čo pridáva? 14, 0, 0. Asi viem, čo mi to pridáva. Každopádne zase hovorím, že táto hra je rozbitá, lebo ja už mám že plný žalúdok proste. Ja mám plný žalúdok a mne to nechce pridať viac. Však schválne. Mal som tam 14. Dobre. Dám ho vyššie. Jup. Dobre. Hej. Dám si hod poriadny. Mal som 14%, teraz mám koľko? 13! Mne to ešte aj mizne! Tak to už zjem normálne. Lebo už mi tu nad ním muchy polotujú. Lezo. A točíme, wow, dneska je piatok, ale nie. Ja si... Počkaj, ešte sa rýchlo napijem. Aha, počkaj. Toto musím zjesť. Pi. Chlastej, vole, chlastej. No už som sa zlako, že zase nemôžem piť z nejakého dôvodu. Ale ide to hore, ide to hore. Ide to hore. Ja som zmizol na chvíľku, niečo som sa pozrel na polička, lebo mám pripevnený tam mikrofón, tento nový. Za čo veľmi pekne ďakujem svojmu sponzorovi. A chápiš to. Mi tu kydol. Lebo to neviem poriadne utiahnuť. Si musím zobrať nejaké kliešte asi. A parapapíra paparapa. Papaparapa. Ne. Damn boy. Nice, áno, Ne. A hovorím, že musíš stlačiť Ečko, nie. Jo, toto tu sa berie ako pevnina. Ak prídem o svojho jelenia. Bye. Počkaj, som zvedavý, že či ho tam cítiť. No jasné. A tak chytíme si nového, som nažratý. Keby nie, vieme kde je. Hádam neujde. I wanna be a paparapa. Turum. Ale tam asi ma moc nečaká pekného. Aký mám grow?
Dámy a páni, prekročili sme hranicu 40 minút. Milujem tieto dlhé let's play, nezastrihané. A vieš prečo? Lebo môžem. Tak si sa nebudete pozerať, tak si to pustíte si to na 1,5 rýchlosti. Alebo na 2, keď si to chceš skrátiť. Sa nenahnevám. Keď si to pozrieš, samozrejme. Som zvedavý, kam ma tento potok nepotok zanesie. Do akých krásnych miest. Lebo by som... docela rád našiel ďalší zdroj obživy. Keď hľadaš rybky, je dobré plávať takto trošku, že nad hladinou. Neviem, čiže trošku, lebo viac už nad hladinu sa nedá. Ale dôvod je ten, že ty vidíš, že tie rybky že robia, že hop, nad hladinou. A že ti tam skáču, takže ty v podstate vieš, kde sú tie rybky, lebo ich vidíš. Keď takto budeš plávať, tak ich nenájdeš. Dobre plávať takto nad hladinou. A keď plávaš v strede tej riečky, rybníku alebo niečo, tak je malá šanca, že v takýchto nočných hodinách ťa uvidia aj iné zemidary, ktoré tu pobehujú, ako myslím dinosaury. Hopla. Skúsime teraz uloviť nejakú rybu. Akože ulovil som rybu, jelenia. Skoro, že nie v tej istej hre, lebo fucking smet. Zaujímalo by ma 9%, 0,0. Výborne, čo mám 9%, 10%, už sme trošku väčší cicík. Vyzerá to tak, že keď sa dostaneme do druhého štádia, túto videjko bude končiť. A zajtra sa uvidíme s novým. A ak zomriem, tak asi koniec, lebo na krokodila treba mať šťastie. Kamo, ja nie som krokodil, ja som Spider-Man. Čekuj to. To nemôžem prežiť. Víha! Prežil som. Jaký spot? Dúfam, že nekričím moc. Neviem, ešte si potrebujem poriadne nastaviť tento oný mikrofón. Takže tu skúšam rôzne hlasitosti na ňom. Každopádne video sa dá stíšiť. Nechcem zas, aby to bolo zase také, že musíš mať proste na maxime moje video, lebo som potichu jak kár. Každopádne mám malého tušáka, že sem sa asi žiadny iný zemidár nedostane. Preto by som sa docela rád dostal nejakej viac riečnej časti. Každopádne mohol by tu byť nejaký... Vidíš, a toto má série. Ja som si myslel, že to je ryba, ale to je nejaký plávajúci list, lebo kamo toto, chápeš? To čo je? Takto sa so mnou zahráva. Takto sa so mnou zahrávať. Tohle to sa mi nelíbi. No jo, vylez tam. Bože môj. Yes, les. O môj bože, áno. Ja teraz hrám Spider-Mana, nie krokodíla. Trošku ma zase trápi hlad.
To je kameň. Už som tu videl aj žabu raz, nie jedenkrát. A videl som ju, čo klamem, však som ju videl iba raz. A to na hladine, ako pláva. A bolo to divné. Hopla. Čo to kurva bolo? Spadol som práve z kilometrového vodopádu. Rovno na hlavu. V týchto odľahlých častiach precíť, jak znie slovo čiastiach. Neprecíťuj radšej nič, lebo bože môj, mne drbe na hlavu. Áno, v týchto odľahlých častiach vôd a rybníkov som ešte nebol, ale pokiaľ to vedie tam, kam si myslím, že to vedie, potom dobre. Lebo možno by to mohlo byť, ale to je hlúposť. To nemôže viesť tam, kam si myslím, lebo to je na opačnej strane. V tom prípade som zvedavý, kam sa dostanem. Oho, tu je aký prkno. Nechcel by mi sem spadnúť nejaký dinosauríček. Nejaký Joško Dino Mrkva. Chápeš? Aj s priezviskom akože. No tak asi by som si tu mohol hodiť šlofíka. Ale nie, není čas na šlofíka. Potopíme sa trošku. Lebo niektoré ryby, také tie obrovské, lebo sú to aj mastodonské ryby. Raz sa mi stalo, že ma zabil, že kapor, či čo to bolo. Bola taká mastodonská ryba veľká. Podobalo sa to trošku, to bol sumec. No, to som sa spalnul a plávam si, zrazu hudba a ja som že zjedený rybou bol. To ma tiež celkom odrovnalo. Ale pokiaľ sa nemýlim, tak potom to krokodílovi je možno hera. Alebo je pred ním ešte taký, povedzme raptor, ale není to raptor, je to niečo na podobné. Ja chcem vidieť akože kam idem. Lebo ja neviem, kam idem. Ja viem iba to, že mám 20% growthu. Som pomerne hladný. Vážim 126 kg. A dochádza mi stamina. Vieš, jak som vravel, že vieme, kde je jeleň a že sa po neho vrátime, keď budem hladný. Mám pocit, že sa nevrátim. Nie, že by som nechcel. Ale ten 5 km vodopád neviem, jak vyškrabem, lebo akože hral som sa na Spidermana, ale stále to zostalo iba hrou. Spiderman krokodil. Ale mne ani v Marvel univerze som vymyslel nového superhrdinu. Takže Marvel, keď to niekde nájdem, poprosím účet. Hej, ďakujem. A toto tu vyzerá celkom poklidne. Tu je jak veľa rýb. No tak to som finito.
Finito, Tito, finito. Dám ňam. A vidíš, to je tá veľká ryba. Tak tu dáme. Ty je tu, OK. Chat, našiel som, že zlatú baňu normálne. Ja sa sem normálne, že stiahujem. OK, teraz musím nájsť tie veľké ryby. Tu si? Nie, si nie. OK. Toto je taká tá prehistorická ryba, ktorá vraj vymrela a potom sa našla znova. Čekuj ju. Proste mňamka na pohľad. Ma pel. Je m'appelle. OK, to sú lipidy, pokiaľ sa nemýlim. OK, chat, našli sme domček, našli sme náš domov. Tu sa zabývame a tu porastieme. Tak toto bude vyzerať asi, že dokým nebudem, že je obrovský. Už by som za chvíľku mohol hitnúť toto štádium väčšie. Keď sa pozrieme aj na tie farby. Tu sú lipidy. Nie, to sú proteíny. Nie, lipidy. Dobre som. Kámo, už si to pamätám. Už si to všechno pamätám. Teším sa na ten moment, keď budem takéto rybky one-tapovať a žrať na jeden hod. Ňam. Nezol by som byť už. Väčší. Tam posledný hryz. Zanesím na druhú stranu. Ja si ich idem vyloviť všetky. Asi. A bude to pasca. Alebo aspoň dve. Tam je ešte jedna, no. Mňam. Teraz poplavím beky dolu. Za tebou. Čau, princesnička. Mňam. Mňam. Oh no, ty si spadla. To ma tak strašne mrzí. Tak, hej, chyť ju. Hej. Reverzné otáčanie? Dobre, tak sa dá. Kamo, môžeš ísť dolu a chytiť tú rybu prekliatú, hej. Dobre. Ale čo som rebnutý fakt už na hlavu. Tu je rybka číslo 2. Hop.
Ja sa skúsim skovať takto pod tie ryby, aby ma nebolo vidieť. Som splýval s tými rybami. No, ladies and gentlemen, dostali sme sa, počkaj. OK. Máme growth 14,37. Takže, ladies and gentlemen, dostali sme sa na koniec tejto dnešnej cesty. No, máme tu hry ako Marvel. Počkaj. Uvidíš aj kus z mojej ďalšej izby, ktorý zakrývam, lebo tam je strašný bordel. Ale máme tu Minecraftík, lolečko poriadne, Valorantík, Fortnite, Marvel Rivals, Isle, čo teraz hráme. No, Backshot Roulette vymažem, lebo to je taká jednorazová hra. Toto je celkom zaujímavá hra, ktorú som si chcel. Je to skôr také pre deti, ale prečo nie? A Tiniglade, takže mi môžeš napísať do komentáru, pozisťovať si, však vidíš to tu teraz. Že by sme si mohli zahrať, po prípade čo si môžem stiahnuť. Uvidíme, no. Takže zdar. A daj mi ten odber a like, more.